Takže čaute, toto nové video od Antiloto, že sa vám video bude páčiť, dajte like, odber, prípadne zvonček. No hej, a jak už vás z názvu poznáte, no tak viem odbližovať, no hej, celkom viem. Asi práve ste videli na klipe, hej, no. Ja vám zapoviem, jak som sa naučil odbližovať. No ja som akože si stiahol program na Model O, software. Nastavil som si tam veci, ono tak. No a potom som začal tak kúpať. Bol som mega happy, že som dal po mega veľa čas, hej, som dal 20 CPS. To som sa mega tešil. No hej, ale chcel som ešte ako odbridžovať, hej, a to sa mi nepodarilo. Takže som začal butterfly klikovať. No a s tým mi to už išlo, hej, butterfly klikoval som, išiel som na Skywars nejakú gameu a tam som z butterfly klikoval. Hej, butterfly klikoval, speedbridgeoval som, staircase bridgeoval som, všetko. No hej, a začali sa mi dariť, že som sa akože tak trochu už som sa učil k odbridgeovať, no tak. Fakt mi to išlo. Išlo mi to, tak som sa naučil. No a za približne deň, vo pol dňa som sa naučil, tak odbridgeovať, no hej. No tak možno nejaké viac videjka v Skywarsoch. Točiť, že nebudem odbridgeovať, alebo môžem to ešte viac vyhypiť a môžem bridgeovať v Skywarsoch. Ja som to skúšal, hej, ale bolo to hrozné, takže nič. OK, tu som dal aký klač, OK. No, dobre, aspektujeme, hej. No a aby ste ho odbridgeovali, tak vám hovorím, že nepotrebujete mať najlepšiu myšku na svete. Nepotrebujete mať 1000 klikov za sekundu, aby ste boli dobrí v PvPčku. Proste musíte byť v PvPčku, aby ste boli dobrí, nemusíte mať 1000 CPS, stačí 7, 6. Hej, no a musíte mať dobrý aim, komba, také zúdico a budete mať to dobrý. Takže netreba butterfly klikovať a mať, hej, 1000 CPS. Neznamená, že budeš mať veľa CPS, tak bude dobrý v PvPčku. OK. No, hej. No, keď si pri godbridgeovať, no tak môžem niekedy urobiť návod na godbridgeovanie alebo bow klikovanie. Bow klikovať som sa naučil tak pred pol dňom. No, hej, tak približne keď som godbridgeoval, tak sa naučil bow klikovať. Není to, fakt to nepoužívate na PvPčko, lebo to je fakt akože iba na flex. Mal som si nejak najviac 38 CPS, alebo nejak tak. To mega veľa, hej, ale s tým sa nedá robiť CPS. Strát CPS, PvPčka. Hej, takže neodpočasť robiť PvPčko. A keď niekto je neviete, no čo to je bauklik, no tak proste to. To máš proste prst na stole a mížo to a proste akože drak klikuješ proste na stole a myš ti vybruje, alebo môžem urobiť niekedy návod na bow klikovanie, hej, ale odhlasujte to v komentároch. Alebo môžem urobiť návod na klikovanie, vyberte si. No hej, a tak som sa naučil drak klikovať, no akože keď drak klikovať, to hej. Ja som to videl dosť vedľa z Nooba aj o Intel Edit, že oni používali, teda vedľa z Nooba sa mi zdá, že nepoužíval tie grip tapy, ale Intel Edit a RKUI a všetci takí youtuberi, čo teraz moonwalkujú alebo godbridžujú, tak používajú len tú nejakú Razer tape, hej. Pamatujú úplná stračka, lebo podľa mňa si to moc nevie lepšie kliky, hej, ale možno sa mylím, tak si napíšte do komentárov, hej. No a keď už viem godbridžovať, no tak vám môžem nejaké klipy, nejaké dobré klipy, ktoré sa mi vydali, vám môžem dať do videa. A, ale nezabudnite dať like, odber a zvonček. Dobre, tak vám toto dám. Čus.